Dobrý deň. Na mojej ceste okolo sveta za 88 dní a 88 € som v semifinále. Mám za sebou viacej ako 60 dní. Nachádzam sa na Lago di Garda, som hosťom Alex. Pozriem sa, ako vyzerá moja bilancia. Tu je moja história za posledné dni, čo som to vlastne vyvázal. Tak 4.2. som si dal vyplatiť 129 €. 4.2. ešte, potom po obede 118. 1000 je 9.2. in proces, čiže na ceste. 123 je na ceste. Ale 11.2. som tu mal nejaké výhry v hodnote asi 700 €, ktoré som však zrušil a vrátil späť na účet. Takže môj účet teraz vyzerá tak, že je tu cashier 1174,25 €. To je málo. Vychádza mi to tak, že v priemere by som mal vyhrať 200 € denne, aby som vyhral stávku. Tak idem do práce. Hrám na internetovom portáli 888.com a hrám ruletu. Prvý spin nikdy neviem, čo mám hrať, nehrám. Počkám, čo vyjde. 12. Po 12. opäť neviem, čo mám hrať. Nehrám nič. Je to zodpovedná hra. Po 12. a 21. zahrám stávku za 10 €. 2 kolóny, 1, 2, 0, spin. No more bets, please. 23, red. You win. Vyhrali sme, niečo malo sme vyhrali a takto budeme pokračovať a ako dopadneme, to vám poviem zajtra.